Čau, posledné videá mám zo strihy so streamov, takže nejaké tie MLG rushy by mohli byť príjemná zmena. Dali sme si s Davidom 1v1 do 15 budov a tá hra ma dosť bavila, takže ja dúfam, že tá hra bude baviť aj teba. Nebudem to už aj zdržovať a poďme rovno do hry. Good luck. Good luck. Lepší než ti vyhrá. Tak toto nemám šanci. No chance, Jakobe. Nie! Yeah. Ty čo si, aký šťastný dneska? More. Čak sú nalitý zase od rána. Dva. Juj! Ty more, kde ses tam dal? No, čo? Tady dostávam docela jako by napad. No, som tady tak dlho. Oh, shit. No, no have a zvyk on this map. Zvyk. Ale nie, prečo som sa klačil? Prečo som sa klačil? Dobre. Ničo? Prečo žiješ? No veď preto. Ja som sa blokrapol za seba. Tak som sa pravčal. Ja som išiel hit, kamo. Juj! Ej, čura. Ah, pekne. Tak, more. Kde more? More mizni. Od sám. Dobre, tu zapadni. Tam, presne. Ja budem úplne dopadne takú lačinu. Šurire. Aha, ja, že si bližšie. Ne, píži. Čo sa to točíš? On sa točí! To bolo pekné. To bolo terrible, kámo. To bolo úplne dál, neviem, prečo to išiel. No, vás? Nie! On to čakal! On to čakal! Samozrejme. To som... To dík. To som myslel, že mám. No, ale nemáš. Čo? Zapadol som tam. To pekne. Čo? Pak čo? To koľko dvojblokov to dáš naraz? Mám stenu, aj tak spadnem. To neklačem. Kokot, 3 bloky, čo bych hral. Dám ťa zastávam. More mizni. More mizni. More mizni. Nie, asi nie. Čo? Jakú cestu si tam mal? O tom som nevedel. Ja také na chvíľu. Ja došiel na to skorej, než ja? No hej. Čože je asi problém. To bol spíš random, ja už som tam chtiel kopať, ale ja som sa propadl k posteli, akoby. Propadl. Ja som to myslel, kámo. Keď nepotrebujem, tak nakúne dvoblokový kľač, kámo, ale keď to potrebujem, tak myslím jednotkový. Bereš čino 2 kunda? Na čo? Čo je, na čo ty pičo, aby... Leťo do piče ty koko. Jaký agresor. More mizni.
Aha. Double hit, jo. Ty kundo. Jdi do toho do piče? Tam padaj. Oh, let's go. Hydrek. Nie! Zase hekl. Čo? Čo to je za zvuky? O nie. Ne. No je, co tu zkoušíš? Dva. Tam padá. Ty čupko. Jdeš ty do piči? Jsem musel klačovat ještě. To kámo, to tady bych klačil taky. Říkat pán. Tak ne. O, dobré, tak to jsem nečekal, jsem myslel, že jsi bod a spadneš. Ne, ty šňa! Som, no. No tak toto byla sračka. Ty stále vyhráváš? Nedošiahol som ťa! Nedošiahol si. O, oh, no jasný, kámo, ja narazím čelem, kámo. Jebe. No, tak som ti to tam krásne zabarikároval. Ah, dobrý low ground. Ja som vedel, že tam som mŕtvý, neviem prečo som tam... Čo, neviem, mal som tam niečo iné robiť. Ha! Ani čuráka třeba si zmať. No, to no. Drandit Karla si zmoh. Jak ještě to vieš povedať? To je to oni, oni čuráka na 30 spôsobov. Shit! Dva. Ano? Tak to jsem dohrál. Já nemůžem klikat, keď se smejem. No idem, však tam už. Co som mohol klačnúť? No to teda mohol. Dobre som ťa boostol. Nezdežuj si, Mišek. A budu aj BC si stiažoval. Teču. Ha. Kamu, ja som... Do puče. Jo. Nie, nie. Jak som dostal ani ešte. Hraju. Dobre, monitor. 144 Hz a jedem. No, nemakruj to na mňa. Ja zapnem na tebe 4K. No, vidieť to nádherný ženský skin 4K, kámo? No, ale ja bez mojej pečapičky, jak mi si bez nekápe, kámo. To, to je pravda. Oh, no. Oh, je. Tak ako by teď dnes počkali si klokat. S tou stenou za hrtom. Stenu, ale jak Donald. Musíš to byť Donald. Kačer Donald, ne? Musíš kačera. Ne! No jasne. To mám, nemám. Nemáš. Ty si spadol, to som nečakal. Ani ja. Jasný, pár tyky dostanu, no tak jasný, že jo. Ještě aby ne. Som ťa hitol vo vode. No, to, to seš machar. Šumachar. No ty vole, ten mám teď bez slova zek, ty pičo, ale musím šlapat jak vole čínskou věc, ty koko. Nie, já jsem chcel, no. Já jsem tak chcel bypassnout zo spodu. To věříš, no tak to teda bypassnout.
No, já jsem tě chtěl teď, já se poseru. Tak to jsem se chcel odrazit od nějaké, no. Čo? Co to děje? Něčím dočáhnem! To jsem ti postavil cestu teraz, kam. Zase ne. Nedočáhnem! No išiel som. Zosral som sa práve. A to som mohol tiež klasnúť ešte. Čo mi to dá? Nie! Strašne easy klačem išiem, kámo. No ne. Až čistí. Čo ja robím? Kde si? Kde si? Kde ty si tam? Pič. Pič. Au. Zaňa, bič. Ty jsi to prežil? Ty jsi to prežil? Jak jsi to prežil? Já se nebudu vyjadřovat. Toto se dá využít. Oh, další double block. Easy. Tak ale no, zase sa kľudni. Ty si tam mal kámo, ty si mi tam narával robil tunel až k posteli, ja som nedostal tak šancu ho využiť. No, tak ty. No jasné, takže bez defenzu budeme robiť, no jo. Ale nepotrebuješ, ja tak koukám. Čo si říkal? Ja som urobil! Ja som to spravil prešle tú stenu, čo si teraz spravil ty mňa, ja som namiesto toho som ti spravil bez defensku. No, ďakujem. A niekto mi píše na Discord, nie? To je geta, ne? No ináč asi áno. Som dohodnutý na 12 a... že 12 na 4. Ber knockback! Leď do piče! Joj! Kde si? Upad sem. Tak toto som nečekal. Nie! Ale toto už jo. To som myslíš, že hitnem? Kde si? No ja snížam, ja sú Tatar. Shit. Nie! To som lahol kľačnúť! Máš. Nie. To pošef, jo. To je šulek. To je do 15, jak som to už nehovoril. Nie! Poďme, kámo, to poslední vteřina, než jsem tě mohl hitnout, kámo. Že? Kámo, já jsem mám tu postavu zničenu. Oh, no tak takový notback jsem nečekal. Čekal jsem desos, ale takový notback ne. More mizni. To bylo dost lucky. Nebudem nič hovorit. Hehehe.
Nie, ja som myslel, že ťahy to, ale to ťahy to fall damage. Dobre. Ne. Dobrá, no. Tak kam to vlastne bych tlačil, ak sa asi zeseru. Myslím, že ty vole, ty si asi nejaký utákneš. Jaj, kamo, ja som sem klače. Som myslel, že to ťa dočiahnem ešte. Nedočiahneš. Pic. Do piče. Ne. Kamo, crosshair placement úplne v ríči niekde. No jasný, kámo, to co som prvé vole, ja co sú klokan vole, že umí kakať dva bloky, nebo co do piče. Zaleď. No. To čo si tam dostával? Neviem. On mi dá tr combo proste. Nie. Hovoríme o easy klačoch, ktoré myslím. A toto bol tak easy klač, kámo. To je bola free beda. Kámo, ty normálne ty skoro znie delenie, když sa pári. Jak ty vieš, ako znie delenie, keď sa pária? No, viem, ne? Sleduješ každý večer? No jasný, ja len mám na YouTube, si nejdu, vole. Vole, jelenie, ako sa pári, ja len. To do iného hubu dobré, ne? Ješ! Vždycky vyhľadávam, že ne, jeleň. A kategórie ideš. Akú kategóriu jeleňa máš najradšie? Teba ako... Ako vyšenka, sú. Ako to vyšen. No neviem. Ja. Ja, ako mne to jedno. Ne, GG. Brá, bracečka. Ah, good fight.